Zastúpenie Európskej komisie na Slovensku organizuje pravidelne informačné a pracovné cesty pre novinárov. Na jednej takéto sme sa zúčastnili s našou kamerou, počas ktorej sme mali možnosť navštíviť viaceré inštitúcie Európskej únie v Bruseli a stretnúť sa tie so zástupcami Slovenska v Európskej komisii a Európskom parlamente. Jedným takýmto bolo i stretnutie so slovenským komisárom Marošom Šefčovičom, ktorý poskytol novinárom aktuálne informácie týkajúce sa okrem iného i čerpania eurofondov. Práve pri tomto čerpaní došlo k určitým zmenám, keďže Európska komisia vzhľadom na špecifickú situáciu na Slovensku predložila návrh, aby sa tzv. Pravidlo N+2 zmenilo na pravidlo N+3. To znamená, že vlastne zmenou tohto nariadenia by sa umožnilo, aby vlastne to čerpanie bolo predĺžené z roku 2012 až do roku 2014, z roku 2013 až do roku 2015. Ďalšou témou, o ktorej slovenský komisár Maroš Šefčovič diskutoval s novinármi, bola banková únia a eurozóna. Viac menej ten pohľad z tejto budovy na európsku ekonomiku asi taký, že menovú krízu máme za sebou, nepociťujeme nejaké obavy ohľadom toho, či by euro malo prežiť alebo nie. Tá kríza kulminovala v minulom roku, ale je evidentné, že kríza dlhová, kríza nezamestnanosti a v podstate kríza konkurencieschopnosti tu stále s nami je. A na toto bude samozrejme potrebné ešte veľké úsilie, aby sme sa z toho dostali. No a taký veľký problém, ktorý cítime hlavne v tých krajinách tzv. Periférie na juhu EÚ, je problém tzv. Transmisie, to znamená, že máte veľmi alebo dosť peňazí, ktoré poskytuje Európska centrálna banka v bankových systémov, ale tieto proste prostriedky je problematické dostať k malým stredným podnikateľom do domácností. Nemenej zaujímavou bola i dohoda o viacročnej finančnej perspektíve medzi členskými krajinami a Európskym parlamentom. Touto dohodou by Slovenská republika získala veľký balík financií, pričom len na kohézne programy by to bolo vyše 13,5 miliardy eur. K tomu je potrebné pripočítať i veľkú sumu, ktorá by na Slovensko prišla vo forme priamych platieb pre poľnohospodárov. Taktiež je predbežná dohoda medzi Slovenskou republikou a Európskou komisiou o zúžení operačných programov, ktorých by malo byť približne 6, a priority by mali byť orientované do oblastí, ktoré čo najviac zvýšia konkurencie schopnosť Slovenskej republiky a znižia regionálne rozdiely, čím by prispeli k tomu, aby sa na Slovensku tvorilo viac pracovných miest. Okrem stretnutia s Marošom Šefčovičom mali novinári možnosť stretnúť sa a diskutovať i s ďalšími zástupcami Slovenska, či už v Európskom parlamente alebo Európskej komisii. Táto pracovná poznávacia cesta v Bruseli bola pre mňa podnetná hlavne v tom, že som mala možnosť osobne navštíviť a vidieť európske inštitúcie. Na pôde Európskeho parlamentu som získala rôzne nové informácie, hlavne o pôsobnosti Európskej únie, taktiež o ďalšej jej činnosti. Po pracovných stretnutiach mali novinári možnosť navštíviť i historické centrum Bruselu, ktoré je známe množstvom skvostných historických pamiatok. Z Bruselu pre televíziu Zemplín, Rozália Füzeriová.